Chcel by som vám dnes predstaviť krásne ideálne miesto pre oddych, relax, spojený s turistikou a hubarčením v lone čistej, krásnej prírody. Predstavujem drevenicu s podkrovím, s fotovoltaikou, ktorá napája ledkové osvetlenie v miestnostiach v katastrálnom území Babie s obytnou plochou 40 m2 na samostatnom pozemku s rozlohou 138 m2. Chcete vidieť a vedieť viac? Volám sa inžinier Emanuel Marcin a som realitný maklér spoločnosti Turality. Kľudne ma kontaktujte. Nech sa páči.